Čaute všetci Minecraftáci a vítame sa u tretieho dílu Minecraftu a sme tu tam, kde sa nám už spievalo. Dobre, teraz si chcem vyrobiť vlastne už kamenný krompáč. Takže dáme si takto 2 styky a na to dáme 3. OK. Teď si ho zoberieme a čo stihneme natočiť, vlastne vyťažiť, tak to vyťažíme a čo ne, tak nemáme tak. Musíme aspoň jeden stack, takže môžeme to trvať troška dlhšie, troška dosť dlhšie, ale je to krát. Musím mať stack. Už sa nás plnila a uvidíme, ako si to pôjde vlastne s tým veckom, pretože myslím si, že by to mohlo ísť dobré, pretože natáčal som let's play, to je moje... Koľkatý to je? Tretí? Áno, tretí. Dobre, už by sme mohli zalahnúť na noc, tak si na ňu počkáme. Uvidíme, ako to pôjde vlastne. Už sa opakujem, ale však uvidíme, ako to pôjde s tými nockami. Ak by prišlo dobre, tak ich natočím možno aj 5 už len. Však uvidíte sami. No. Stíháme. No a je tu ráno. Čo vlastne ráno budeme robiť? Vlastne ráno my sme si mali ísť naťažiť dačo do lesa, kúpnúť sa na tú púšť a nejaké jedlo zohnať, pretože už sme troška hladní. Dobre. Takže, čo na to potrebujeme? Potrebujeme dosť typov, pretože ak chcem si vyrobiť nejaké zbranie, tak ok, máme 8 stykov, myslím, že nám postačí aj 29 kameňov. Takže vyrobíme si meč. Keď sa vyrába takto a dáte 2 na seba, styka 2 na seba, sekerka sa vyrába tak, že dáte 3 takto, vidíte, a ešte lopatu a to bolo asi ešte krompík berem. Tak, a môžeme sa vydať na výpravu. Tak. Takže rozbehneme sa k smerom. Dúfam, že Enderman nezjedz ma, prosím. Ježišimaria, co to bylo? Prosím. Nechcem to zabiť. Kde je? Nerob tu títo zvuky, kazíš mi audio. Kde je? Ježišimaria. No dobre, ideme sa vydať k tej púšti. Keď tam nič nebude, aspoň si naťažíme nejaký piesok alebo dačo, možno to bude blízko. Možno, nemusí byť. Dedina. Zdá sa vám tamto aj dedina? Asi neviem. No dobre. Dnešný part sa asi bude končiť s pánom Skeletonom. Prosím, to nestrelaj, prosím. Dobre. S pánom Skeletonom a ešte si povíme dačo. Takže o tom vlastne, že bude to dobrý, má to dobrú kvalitu toto video, takže uvidíte. Troška nám to seká, to nevadí. A vidíme sa u ďalšího 4. partu a čau. Vlastne ešte ne, ježiš, ja to vždycky. Čau.